Dobrý deň, pozdravujem vás z konferencie FM Camp. FM Camp je Facility Management Camp, kde sa zúčastňujeme za spolupráce s iFocusom tejto konferencie, kde sa snažíme hovoriť o tom, čo to je Facility Management, kde sa nachádza na Slovensku, ako fungujú, ako títo ľudia vlastne pracujú. Facility manažeri dneska nie sú ani tak, by som povedal, veľmi manažermi, samozrejme niečo manažujú, ale stávajú sa predovšetkým o prevádzku budov. To znamená, predstavujú pre vedenie firmy určité cost centrum a v podstate sú nositeľmi zlých správ, kedy hovoria, to sa pokazilo, hento sa pokazilo, potrebujeme na to peniaze. No a biznis ich samozrejme vníma ako nutné zlo. Otázka je, čo sa s týmto nutným zdom dá spraviť, ako pozicionovať facility manažera na to, aby začal byť spolupracovníkom a partnerom tomu biznisu, čiže ako zosúladiť to, čo biznis potrebuje a čo mu facility manažer vie ponúknuť, aké priestory, ako rozložiť tých ľudí v tom priestore, aby vedeli lepšie spolupracovať, aby tá spolupráca naozaj fungovala. Počuli sme tu už prednášku o Open Space, hej, ako jedno z riešení. Čo je dôležité pre biznis, aby bol efektívny? To znamená, tlačiť len na kosty z pohľadu údržby, na niečom ušetriť, to asi nie je tá správna cesta. Dneska je turbulentná doba a požiadavky sa menia. To znamená, facility manager musí byť ten, ktorý dokáže zabezpečiť to, že tie požiadavky, ktoré biznis má, mu dokáže efektívne naplniť. To znamená, že tie priestory budú využité, že nebude mať prázdne priestory, ale zase na druhej strane ani preplnené, kde sa ľudia zle cítia a nemôžu podať dobrý výkon.